Čaute, zdravím vás z tropického ostrova Koh Rong. Nachádzame sa v Kambodži. A tento ostrov je niečo ako kambodžské Koh Samui, len je tak 10-20 rokov pozadu. Veľkosťou je asi trošku menší. Tu môžete vidieť, že sa to tu kombinuje s miestnymi obyvateľmi, miestnymi chudobnými Kambodžanmi, rybármi. Majú početné rodiny. A potom takí už prví podnikatelia, a ktorí sa snažia to tu na niečo premeniť, na nejaké hotelíky a tak. Ale mám pocit, ako keby tu voči tomu nejak vzdorovali a bránili sa. Sám som prekvapený, že tu sa nenachádza viacej tých rezortov. Viem, že tie rezorty, aj 5-hviezdičkové, sa nachádzajú na iných plážach, na úplne iných častiach. Toto je taká hlavná časť ostrova Koh Rong, kde sa ideme teraz prejsť. Pozrite, aká krásna priezračná voda. Mori. A mojou úlohou je objaviť, teda preskúmať túto ulicu hlavnú. A ešte, čo by som chcel povedať, je, že je nejakých 8-9 hodín ráno už asi. A chcel by som sa ísť pozrieť na druhú stranu, na pláž. A to, tam je najlepšie sa, tu nie sú normálne asfaltové cesty. Takže sú dve možnosti, dokonca tri. Jedna je, že si prenajmem nejakého rybára, ktorý ma tu bude voziť na jeho loďke. Druhá, že si prenajmem bicykel, ale nebicykloval som už asi 20 rokov. Wow, strašné zmesky, pozrite, tu brutálna špina, bordel, hej. A na druhej strane rajská, hello, hello, rajská pláž, opäť veľa detí. A tretia možnosť je, že si prenajmem skútristu. Ja sa takto neodvážim ísť na skútri. Možno by som to konečne mal skúsiť, neviem. Čiže to by teoreticky bola štvrtá možnosť. Najlepšie by som bol prenajať si takéhoto chalaňa s vozíkom, kde by som si sadol a mohol sa voziť. Uvidíme, že čo mi ponoknú. Zajtra chcem absolvovať taký výlet, čo tu ponúkajú. Už mi to ponúkli asi 4 spoločnosti. Že nejak medzi 1 a 7 hodinou vrátane potápania za $15 plus nejaké jedlo je v tom, čiže podľa mňa super cena. Tieto rezortiky, alebo čo sú to hoteliky miestnych, sme si už poukazovali niektoré. Oni tu stoja bez klímy, tak $15, $20, $25 s klímou stoja $35, $40. No a tu môžete vidieť, že už je tu aj viac turistov. Tí turisti sa sem dostávajú loďou väčšinou, tuším, zo Sihanoukville, tak respektíve takmer vždy zo Sihanoukville, čo je nedaleké 75 tisícové mesto. A niekoľko lodí denne sem prichádza. Tá spoločnosť, ktorou som išiel ja, má tuším nejaké 3-4 termíny počas dňa. Ale pozor, ja som na tomto ostrove chcel byť už 2 dni dozadu, ale bohužiaľ boli vlny. A keď sú trošku väčšie vlny, už policajti tu na Sihanoukville za terase a nikto nemôže sem ísť, lebo nechcú mať na svedomí zranených a mŕtvych turistov. Ukazoval mi jeden z tých policajtov video, ako to bolo počas dňa, ak tu bušili tie vlny do mola. Tam môžete vidieť molo, také menšie molo. A vždy, keď prišla vlna, bolo pod vodou to molo, takže je mi to jasné, aj s tou loďou by to veľa narobilo problémov. No a toto je hlavná ulica. Ja sa priznám, že za týmto molom som ešte nebol. Lebo som bol unavený, včera som si musel pospať. Mám celé 2 dni, celé plné 2 dni, je 9 ráno. Dúfam, že sa mi podarí čo najviac z toho natočiť. A čo najkrajšie pláže. Pozrite, aká je tu krásna pláž, len ten bordel od miestnych, ktorý pre nich je to klasika domáca, hej, sa tu zobudia. Ale tie odpadky by mohli, no, zahazovať. Môžete vidieť, že ponúkajú všelijaké túly. Veľa spiacich psov je tu. Najlepšie to bolo v noci, keď som sa tu zobudil o nejaké druhé. Išiel som treba až o 5 ráno, alebo o 4 ráno po tejto uličke. Úplná tma a psi spiace. Na chodníku musel som si dávať pozor, aby som nejakého z nich nešlapol, lebo by ma možno aj dokusal. Je tu pár večierok, reštaurácie.
Čiže ak chcete, viete sa tu vyspať aj za 10 dolárov na noc. Ja mám izbu za 10 dolárov, ale potom sa tu viete vyspať, že vraj za pár stoviek na noc. No a na to už potrebujeme tú motorku. Alebo bicykel. Som sa nejak zakecal a nejak som prestal hľadať možnosť. Bugina, ďalšia možnosť. Wow, tak toto by som si prenajal asi najviac. Idem sa spýtať. Hello. Is you? For rent? $1 $1. You rent for what, $10? Motorbike, how much? $10. One day? Yeah. And bicycle? No bicycle? No. I never drove a motor. I drove only 2 times. I'm not safe, you know. Is it dangerous here? Good roads or no? Good, yeah. Yeah. This way. Coconut. Around and then through, yeah? Yeah. Okay. I will think. Okay? Thank you. No. Tuto buginu za $40. Ešte by som sa mohol spýtať na taxikára, ktorý ma na tom vozil. A myslím si, že už je na čase sa odhodla na ten skúter. Len tu keď si ho prenajmem a pôjdem cez túto ulicu a náhodou sa mi stane, že mi to nejak vyletí a naštartujem a rozbehnem sa a niekde nabúram, však tu môžem aj tie deti zabiť a tak, no. To už není sranda, ale keby to bolo tak na kraji a idem cez ten vidiek, že tam sa hodím nejak do piesku, keby sa niečo také stalo, je to v pohode. Preto ten bicykel je pre mňa najistejší. Bugina stojí 40 na hodinu, skúter stojí 10 na deň. Majú tu ináč perfektné ponuky a má to aj perfektné hodnotenia na... Ako sa to volá? Na potápanie. Ja si musím jednu vec overiť, lebo ako ste si všimli, tá kamera je trochu ďalej odo mňa. A nahrávam na mikrofón, na iné zariadenia, musím pozrieť, že či sa mi to neprerušilo a nehovorím tu do vetra, že ma nepočujete. Výborne, nahráva sa to, lebo predsa mobil má dotykovú obrazovku a bars, kedy sa to môže prerušiť, vypnúť. No a tuto už začína pasáž, čo viem, kde sú tie rezortíky všelijaké. Toto je miesto, tento ostrov je miesto, keby som chcel niekde ísť, že na mesiac, na dva, kľud, a robiť si na počítači robotu. Hrať si trebárs poker. Len viac by som sa chcel izolovať niekde mimo tých turistov, aby som to nezažíval každý deň. Takže to by bola ďalšia pre mňa taká vec, ktorú by som chcel zistiť, ale až keby som našiel hodné miesto. Čo to tu máme? Masáže. Pedikúra, manikúra $5, aloe vera masáž $17. Tajská masáž $10, to je asi na hodinu všetko. Food masáž $10, čiže ceny sú vyššie ako v Sihanoukville. A jednoznačne oveľa vyššie ako v Pattaya. Toto už vyzerá na veľmi pekné bungalovy. Pozrite, aké presklenené to tam je. Úplne presklenené. Strašne bielý piesok. Ja vám to pozriem potom. A dám vám cenu, volá sa to Back Bungalow, Happy Back Bungalow. Wow, tak toto naozaj, ale tieto bungalovy môžu stať koľko? To môže stať môjom odhalom. Keď už je tu trošku niečo lepšie, už to stojí veľa. Naozaj je to, pozrite na ten biely piesok, na ten výhľad, čo máte každý deň. Kámo, toto musí stať tak podľa mňa, ešte keby tu mali niekde bazén, tak to bude stať 150 eur s tým bazénom, 200. Toto môže stať tak 80 až 120 eur na noc, si myslím. Jaj. Veľmi ma to zaujíma. Vy už to asi viete, lebo už som vám to dal do titulku. Ja to neviem. A veľmi ma to zaujíma. Ja to budem vedieť až o pár hodín, keď prídem na izbu a začnem strihať to video. Vodné skútre tu majú tiež. To je jedna z možností. To by bolo najlepšie, keď idete dvaja na vodnom skútri a pobehať si celý ostrov. Škoda, že tu není Radek. Za takéhoto počasia, tak to by bol sen. Ešte aj dron, keby doniesol.
tak to by bola nádhera, fakt. Len som počul, že sú veľmi drahé. Čítal, ne že počul, ale čítal, aha, tu si môžete dať masáž. Aj pes už číha, že či tam nejdem. Oni si chránia územie, čiže keď už mu tam niekde vstúpite, čo sa mu nepáči, už idú po vás. Začnú štekať. Že vraj až $150 na hodinu. To mi príde veľa. My sme vtedy koľko? Na 4 hodiny platili, tuším, $150 s Radekom. Ale to bolo... No, nebudem to rozoberať. Takže dostávame sa ďalej. Vidíte, tu už skončila cesta. Tu keď chcete ísť nejaké, neviem, či idete takto nejak horom, alebo čo. Tu nie sú asfaltové cesty. Tu je taký starší bungalov, ale... Alebo chatrč. Aha. Majú aj nejaké vodné nafukovačky. Čítal som, že niekde v okolí by malo byť také niečo nafukovacie, kde si sadnete na jedný koniec, na jeden koniec a na druhý koniec skočia dvaja borci. A vy vyletiete veľmi vysoko a padnete do vody. A, tak to by som chcel absolvovať. To som ešte nikdy neabsolvoval. To môže byť celkom sranda. No. A to by malo byť niekde tu v tých miestach, ale nevidím to. Nevidím to. Na druhej strane by mala byť, že vraj ešte krajšia pláž. A veľkosť ostrova, no. Ja som pozeral, on je do všelijakých takých tvarov, ale keby ste to zobrali na šírku, na výšku je podľa mňa tak 10-10 kilometrov. Len keby ste zobrali štvorec 10-10 kilometrov, tak ten ostrov je z toho menej ako polovica. Aha. Pekná ona, lavička. Že by som sa vyzul a trošku behal po vode. No poďme na to. Poďme na to. Inak vy sa ma často pýtate v komentároch, aká je tam voda, aká je more. Toto je dosť studená voda. Som prekvapený, čakal som niečo teplejšie. A ja popravde neviem. Ja sa priznám, bude to znieť debilne, za posledný rok, vlastne už je to rok, kámo, už iba asi 7 dní, 1 týždeň a bude to presne rok, čo som priletel do tejto juhovýchodnej Ázie. A kde som pobudol prvých 10 dní v karanténe v Bangkoku, lebo som nebol očkovaný, tak povinná karanténa 10 dňová. Ja som bol v mori možno 5 krát. Dobre, možno také, že čo si nepamätám, možno 10 krát, ale to fakt, ja som bol napríklad na 4 mesiace, či 3 mesiace na Koh Samui a bol som raz alebo dvakrát mori a to tak, že na pol minúty. Ja neviem, akože ja už som to zažil veľakrát a vždy potom sa sprchovať z tej soli, a preto ja sa radšej do bazéna vybavím a to more pre mňa skôr pôsobí ako taký psychologický faktor, že je to krásne, že je to super. Laundry. Môžete si tu nehať vybrať. Laundry stojí 1 kg dolar 50. Väčšinou som platil koľko? Tuším dolar za kilo. To je nejaký bar. No a toto vyzerá čo? Toto vyzerá na miestnych. Že miestni tu majú svoje chatky. Áno, to je miestny typek, ktorý si tu postavil bar s rodinou, tu napravo. A tu bývajú a tento bar spravujú. Úplne, že v ráji. Ja už tam pokukoval, keď už som išiel do jeho súkromných vecí, no. Pôjdem asi aj skrz ostrov, ale najskôr by som chcel s tou prenajatou vecou ísť Korong Hostel. Máte tu aj hostely. Ísť po okraji. Na tú druhú stranu. Ďalšiu vec, čo tu je, a čo tu má veľmi vysoké hodnotenie, majú tu vytvorenie niekde džungly na tých kopcoch. To je tak, neviem ani koľko hodinový výlet to je. A, jak by som to nazval? Lana, dosky. Dostanete prílbu, ziplina je tam.
Čiže vlastne sa predierate 25 metrov v džungli po stromoch. Oni majú preto urobenú takú trať z tých lán a z tých driev. No to je atrakcia, uvidíme, či sa aj to vyskúšame. Wow, toto je čo? Toto sú tiež miestni? Chcel by som sa spýtať na nejaké ceny. Uj, ale vidíte odpadky? Toto niekedy poupratovať však. Tu sa to ešte, mám pocit, že prerába, nejaká farba tam je. Vrecia s farbou. Toto je čo? Pozrieť. Please keep your value thing by yourself, we are not responsible any lost. Aha, sú nejaké postele. Vyzerá, že seba teraz robí. Rekonštruuje. Že to není na prenájom. Aktuálne. A čo hovoríte, tu už nikto ani není, nie sú tu už ani turisti. Takto niekedy vyzeralo tiež Tajsko, aj ostrov Koh Samui. Potom sa niekto pochopil, že to je nádherná lokalita a začal investovať peniaze a urobil tam cesty, urobil tam hotely. Samozrejme prvý sa tie miliardárske korporáty hotelové hneď tam naložia. Aj tam to vyzerá, že to ešte nie je dostávané. Niekoľko chatiek tu majú, oni vyzerajú tak dosť staro akože. Áno, nádhera tu je, nádhera. Slnko vychádza z tejto strany a zapadá na druhej strane, za ostrovom, ak sa nemýlim. Tu si môžete dať krásnu masáž, skoro vo vode. Rovno vo vode, človeče, vám dajú masáž. Ale tu sú bungalovy. Už tam niekto býva. No. Toto opäť máte oproti mne výhodu, že hneď viete cenu. Ďalej by mohla byť recepcia. Ktorú trasu si vybereme? Poďme touto. Plážovou. Nádherné prostredie naozaj. Teplo, exotika. Ešte keby boli tie ceny také nejaké super. Ale myslím si, že keby ste tu chceli bývať na mesiac, tak taký bungalov by sa teoreticky dal zohnať za cenu trojizbového bytu v Bratislave. Ako čo sa týka nájmu. Aha, tu je recepcia. Tak poďme sa spýtať. Recepcia, cedulka je vo vode, no, nad vodou. A tu je viac a viac bungalovov. Nejaké veci na prenájom, čo to tu je. Aha, to keď sa chcete niekam odviesť z ostrova. Ah, psík. Hello. You have a... What price is around the, here for bungalows? For bungalow. You have bungalows? Yes. Just around. The price... We have only one bungalow for one night. We have. And the price... $60. So, okay. And do you do sometimes prices for example, if I come here one day for 1 month, you do some discounts or you make some discounts? Or? For 1 month, of course, some discounts. Yeah. But I need to know when and if available. Yeah. And how much would be roughly? Not exactly, just roughly. How big is the discount, you know? When I decide sometimes maybe to come here to work on computer, 1 month, 2 months, you know? Yeah. So 60 is... No, because this is the high season now. Now you know? Oh, okay. So... For 1 month... For example, beachfront... Only for 1 month like this price, but 1,200 it's okay. Okay.
And is aircon inside, right? Aircon. One double bed. Yeah. One double bed. Yeah. Yeah. Good connection. Yes. Okay. Yeah. Okay. Okay. This is good price. Yeah. But during the high season, right? 12. Yeah, this is the $60 is high season. This is. This price is a high season, yeah? No. No. This is a season, normal season. Okay. Okay. Discount. Also. Okay. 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 Thank you. Tak ste to počuli, teraz je vysoká sezóna, čiže je veľa ľudí. Kámo, takýto nejaký oni. Nevidím to vnútro, možno vám tu šupnem nejaké fotečky. Wow, pozrite, aké schody. Každý deň po tých schodoch, tu by som teda nechcel byť hentom. No a nakoniec mi tam dal, že na mesiac, ak by som chcel ísť, tak 1200. No, to je dosť ako... Podľa mňa to je počas high season, 1200. 1200 na mesiac, to vychádza koľko? Na deň. Som zmetený, to je delené 30 však. Čiže $40. $40, 40 eur na deň. Je to dobrá cena, či nie? Rozmýšľam. 40 je dosť ako. Problém je, že tento ostrov už je celkom populárny. A tie ceny, no... Není tu ani bazén zrejme. 1200. Čo hovoríte vy? Bungalov s cenou 1200 v takomto raji. Není tu bazén. A neviem, či to bol... Neviem, ktorý... Pozerám, že je tu veľa tých chatek aj medzi, hore medzi stromami, tak neviem, ktorý dostanete. Hej. Či dostanete rovno ten tu dole s výhľadom, s ktorým sa tu budete budiť takto, alebo niekde tam hore v lese. Tu sa zdá, že je nejaký cíp, ale vieme cez ten cíp veľmi rýchlo prejsť. A tam vzadu je dom na stracačej nôžke. Treehouse bungalows. Ok, thank you. Treehouse bungalows. Máte tu dve možné cesty. Jedna je tam. Tam možno vedie na nejakú skalu, odkiaľ máte výhľad. Ale výhľad tu máme skoro zo všade. Wow. Kámo, ale toto už... Ja mám raz strašne presklenené miesta. Ale musí tam byť záves, cez ktorý vám nikto nevidí donútra. Teda, ak sa rozhodnete, že chcete byť, aby vás nikto nevidel. Najlepšie to bolo, keby mu mali to sklo, že stlačíte tlačítko a zaterasí sa. Tak toto už budú veľmi drahé. Toto budú pár stoviek. You can wash your leg here. Oh, sorry. Apologize. And how much is roughly this bungalow? $120, $120 is normal price. Okay. There is a family room. Family room. Yeah? I'm sorry for this. No problem. One more time. Som to tu trochu zašpinil. No, no problém, thank you. Wow. Tak $120, ale toto máte fakt 4... Koľko tu je posteli? Tu máte 3 postele manželské. Ty vole. A ten výhľad, pozrite. Keď si to rozkryjete. Nedá sa ísť donútra. Wow, very nice. To bol asi nejaký možno aj majiteľ, ale možno iba nejaký recepčný, ktorý si bol na cigárko. Pometať je to. Kámo, ale odtiaľ ten výhľad. No a ja mám rád, že sa môžete pozerať von, to presklenené, čo už som spomínal. Ale občas mi vadí, keď už príde noc, tak zase sa otáčajú karty. Lebo zrazu všetci vidia vás a vy nevidíte takmer nič. Preto tam treba mať ten záves a toto, čo tu je. Toto čo to je za chatku, kámo? Aj toto sa dá prenajať, alebo? Wow, rovno nad skalami. Ale to už je... Neviem, no. Je to už moc toto? Čím, tak? Jaká je tam výhoda? Máte výhľad na more, no. Aj tu ďalší. A v hore to vyzerá pekne. Človeče.
Ale koho toto napadlo? Na takéto, jak to hovoria u nás, strakacie? Nôžky. Kúrnik, normálne mi odchádzajú slova. Tu je ale iná farba piesku. Tu už nie je taký bielý piesok. Tu je taký hnedý. Kámo. To takéto bungalovy som ešte nevidel. Na takýchto nohách hneď pri brehu. Rozmýšľam, že či je to plus alebo mínus. Ako. Plus je, že máte výhľad, mínus, že musíte ísť po rebríku. A ďalšie, že... Neviem, no. Ten dizajn a tak, ako... Keby to postavili rovno, no, asi nemohli. Možno tam mali iba na výber, že buď tam nebude nič, alebo tam bude toto. Ale zas miesto toho nič tu mohli mať možno peknú pláž, ktorú majú či nemajú. No, tá predtým, kde sme boli pred chvíľou, pred tým cipom bola krajšia. Aj ten piesok bol krajší a... Aha, psík tu spí ďalší, čierny. To zobudil ušmudlaný pieskom. Toto vyzerá na také barovejšie miesto. Recepcia alebo reštika, kde vám budú robiť jedlo. Súčasťou tohto rezortu. High season, nikto tu nie je. To je druhá strana tohto rezortu Bungalows. Bungalow Trees. Vianoce sú tu o 3 dni. Takto sa tu budú slaviť Vianoce s vianočným strončekom. Oh, skoro som sa prepadol. Majú tu bazén alebo niečo. Viete, v Tajsku už v takýchto rezortoch máte bazén. Ako. Ja viem, že pre mnohých vlastne je to čudné, že na čo potrebuješ bazén, keď tam máš more. Je to tak. Niektorí z nás sa nemoc radi močia v bazéne. Ale napríklad radšej, teda opačne v mori, ale radšej v bazéne. No, toto už, tu by som nechcel padnúť. Wow, to je, čo to tam je za špiny tu? Stále sa to tu robí, no. A tie ceny... Ja neviem, no tie ceny sú diskutabilné. Aha, tak tu už sú zase brutálne bungalovy. Zase také, presne toto je, no presne. Máte tu veľa stromov. Ale môj typ je také, že veľa skla, cez ktoré môžete pozerať von a rovno vidíte pláž. Len tu je zase bungalov na bungalove. Tu by som nevydržal napríklad mesiac. Ja potrebujem takú viac samotu. Aha, vodný skúter. Typek si miestny Kambodžan. To som si všimol, že to občas robia tí Kambodžania. Hlasnú hudbu majú, nejaký reprak. A vozia sa na skútri. To sú asi tí majetnejší, lebo využívajú to, že to majú na starosti a obsluhujú tu. Všimajte tu pláž. Predo mňou tá lehátka. Nikto tu není. A high season, tak ja neviem. Je tá high season, či není tá high season? Poďme ešte tu ďalej. Toto tu musíme nejak obísť, tieto liste. Snad to nebude sklo z tých odpadkov. Bo si som... Fuj, pavúky som tam videl skákať nejaké veľké. A tu, táto časť už sa mi až tak neľúbi. Poďme ešte pozrieť to molo. A potom sa asi premiestníme smer dedinka, odkiaľ sme prišli. Wow, koľko stojí toto? Kúrnik, toto sa mi páči. Toto sa mi veľmi páči. Kto to tu obhospodaruje? Keby sme boli dvaja, že si to delíme na hodinu 40. Ja potrebujem aspoň 3, alebo koľko. Za tú hodinu, čo, sa dostanem nakoniec od ostrova späť a potom čo? Celý čas budem iba jazdiť, ja si to tam chcem pozrieť na tej druhej strane ostrova.
rekonštrukcia prebieha. Robotníci. No, pozrite na to molu. A teraz máme krásny výhľad na pláž. Jednu vec ale idem skontrolovať, opäť či mi beží mikrofón. Je tu dosť veterno. Ja pevne verím, že ma bude dobre počuť. A presne mi fúka do mikrofónu. Tam vzadu by mali byť už tie také pláže, kde sa mi zdá, že 5 hviezdičkové rezorty. Ešte nakoniec. No. Vy to asi neuvidíte dobre odtiaľto. Tu sa dá kľudne aj skákať, len nejak potom vylezete hore. Ale dosť diery sú tu. Toto vyzerá stabilné. Kameru mám vodotesnú. Všimajte. Udrží ma to. Má to dobré základy. Aj z tejto strany. To už vyzerá na také staršie molo, ktoré pomaly dosluhuje. Majú tu aj žiarovky, večer to je osvetlené. Vidíte, ja som si aj pozeral, hej, že napríklad tam nejaká, ja neviem, hotel alebo reštika. A teraz, keď som si klikol, že chcem tam ísť, tak a chcel som vedieť, že koľko mi to bude trvať, nech mi to Google Maps preráta. Nenašlo mi cestu. Čiže to už sa musím nejak cez džunglu akože predierať a... Ale Erik mi tuším radil, že najlepšie je tu po tých plážach loďkou a podľa mňa ešte lepšie vodný skúter, len to už je zase finančne náročnejšie. Aha, niekto tu len nehal tak dve bomby potápacie. Ja som takedy chodil na plávanie, keď som asi 7 rokov, to boli dosť vydatné tréningy. To som mal medzi 6 až 13 rokmi. No, 6 až 13 rokmi a tam sme sa aj potápali párkrát v bazéne, sme si to trénovali. A to boli brutálne silné tréningy, to vám poviem. Tam boli časy, keď sme mali tréning, že 1000 drepov za hodinu sme robili. Človek si sadol, nejaký fotovošák na žinenku, my tam mladí chlapci a iba rátal, raz, dva, tri a robili sme 1000 repov za hodinu. A keď si párkrát neurobil, a to bolo jedno, či si vládal alebo nevládal, druhá hodina bola hodina plávania, že hodinu si plával v bazéne. Čo je už pohoda, keď pláveš. No, tak potom, ako za trest si musel vedľa bazénu drepovať a pozerať, ak si druhý tam člapkajú v osviežujúcom bazéne. A 5 krát do týždňa, po 1 až 2 hodiny. To bol zabiják. Ja som mal strašnú formu, vtedy kondičnú. A tuším, som aj vyhrával rôzne bežecké preteky. A nejaký, aj na Interi, že 8. miesto som vyhral, ale to bolo iba 300 metrov. Ale kondíciu som mal neskutočnú vtedy, no. To ja som ubehával, som potom rozmýšľal, že pôjdem na fotbal. Takže prejdem na fotbal a som tam ubehal všetkých tých, čo tam hrávali dlho fotbal za to družstvo. No dobre, vyzerá to tak, že tu sme boli, tak sa premiestnime späť a do miesta, kde sme začali vlog a pevne verím, že už budem v tom čase mať jasno, na čom pôjdem a že už na tom aj pôjdem. Ale možno sa ešte spýtame, koľko tu stojí tieto Bugatky. To by mohli dať lacno, keďže tu nikoho nevidím, nejak turistov. Ideme na ostrov Korong. Sme v prístave, ideme na loď. Čakal som na ňu x minút. A pozrite na týchto batúškárov. Toto ja fakt nemusím, zase som musel byť nejakých spoločenských priestoroch, kde bolo veľa západných turistov. A na tie obrovské batohy, ako keby im nestačili pár tričiek, pár šortiek. Potrebujú mať mega batohy. Ja mám malý batoh a tam mám ešte laptop, kamery. Neviem, čo oni tam nosia, ako tí ľudia. A to som na cestách už vyše roka.
si našiel miesto. Ono tu vyzerá, že je to spojené. Všimajte. Neviem povedať, lebo nemám internet. Nejakí ľudia tu vystupovali, aj nastupovali. A ešte stále nastupujú. No a táto časť, alebo tento ostrov sa volá Lungsat, že vraj. A je to prvá zastávka, ja som až teda na druhej. Pozrime si bližšie tú pláž. Sa posunuli pozdĺž toho ostrova, tam niekde sme boli predtým, teraz sme prišli sem a hneď tuto vybehol na mňa, že kam chcem ísť, cedulka, a ja nemám šajnu, kam chcem ísť. Vôbec som tu úplne prvýkrát. No, toto je také jak pipi 20 rokov dozadu. Ponúka mi izbu za $15. Ja som najradšej, akože on chce mi ukázať, tak rovno sa pozriem, ale keď mi ukáže, asi si ešte sadnem do kaviárne, popozerám, pripojím sa na Wi-Fi a popozerám izby, lebo viem, že sú tu aj za $10, treba za 12 a môže mi ponúknuť niečo za 15, čo za 10 bude mať ešte lepšie. Ja viem zatiaľ, akože v pohode, no ale čakal som možno o to viac, nečakal som tu také rybárske prostredie. Same mola. No tak tu už to vyzerá lepšie. Už my sa dohadujeme na nejakom celodennom výlete, čo môže byť fajn. Je tu aj nejaký život, tu vyzerá, že aj miestni tu žijú jednoducho. Hop. Tu by nemali byť žiadne cesty, iba také tie prírodné, hej? Lesné. Napriek tomu sú tu nejaké skútre. Musia tu sem, prevážajú. No poďme sa pozrieť na tú izbu. Potom to budeme potom objavovať. A mali by sme, že to najkrajšie je teda Long Beach, ale tam je iba jeden 5-hviezdičkový hotel. A potom ešte nejaká tá Long, neviem čo. A aha, tu aj víza majú, výborne, cash machine. A tam je nejaký resort, bungalov a tak. A. Aha, toto bude asi takáto nejaká izba. Internet have? Je? Bude veľmi skromné. Ak to bude skromné, tak to skúsim zjednať. To som na zámok. To mi môže niekto vybrať. Yes, no more room. Yeah, we got my bathroom. Oh, table. No table. Pýtal si za izbu bez air condition s obyčajným ventilátorom $15 a za to s oným air conditionom si pýtal 40-45. Ja si chcem niekde sadnúť a aby som si našiel ubytko. Thank you. Najlepšie je sa hneď na začiatok, keď neviem, kde čo je, pobehať hore dole urobíme, potom si povieš, aha, tak tu sa mi páči, tu chcem bývať a tam si nájdem to kreatívne najlacnejšie. Šibením s tými hlasnými hudbami, ja to nechápem, tú hlasnú hudbu ako. Koľko je hodín, o chvíľu už bude aj zapadať slnko, zase nič neuvidíme. A potrebujem hlavne dobrý internet, aby som mohol uploadovať dnešný vlog. Á, takýto ostrý život tu je. Malo. Typujem, že tu bude veľa svetia v noci. Už to tu pripravujú rozpesie po piesku. Aha, tu si môžem nejaké boltripy vymysleť. Musíme toto pozerať. Vyzerá to tak, že mám na toto celé naselý ostroj iba 2 dni. Čo je veľmi smutné.
Takže čo tu tak deti kričia? A toto malé dievčatko už to nemá. Chytila. Počkaj, to je naozaj mŕtvý potkan? Hej, to je mŕtvý potkan. Ona ho chytila a naháňala ostatné kamošky. Že ho ide po nej hodiť toho oného mŕtvého potkana. Za chvôzok ho držala a utekala za nimi. Toto je ich zábavka. Ty kokos, normálne mŕtvý potkan. Koľko detí zase? Kredit máme dobitý tuto v miestnej minimarkete. To je, koľko detí tu je, to je strašné. A zase tam nemôžem točiť, lebo dvaja mini naháči sú tam. Štvorročný, no trojročný. Aby som nevyfasoval ban na YouTube. V každom prípade ja si idem nájsť... Idem si sadnúť do kaviárne, nájsť si ubytovanie a potom skúsim ešte rýchlo vyťahnuť kameru a niečo natočiť, niekto to nemusím točiť cez roztrasený telefón. Tak máme vybranú izbu, tam je more, to je moje okno, to je práh mojich dverí. To je moja izba, fén, okno, fén, studená voda, nemám tu klímu. Není teplá voda a není ani wifina. Toto je moja 10-dolárová izbička na dnešný večer. A zámok je tiež pochybný. Aj tie dvere som tu videl niekde úplne rozbité. A aj to bola tá druhá izba. Tá stala 15, lebo mala CV-u. No, budem sa tu bať. Aha, tu mám normálne dieru, škáru. Budem sa tu bať nehať počítač alebo niečo. Trochu drahšie. Ale akože je to útulné, no. Najdôležitejšie je vždy mať dobre zabezpečené dvere. A preto treba si to tu zamknúť. Aj keď neviem, no, že či tady to má niekto. Cez toto neoblobkuje ako, no. Cez toto drievka. Mal som zatvoriť, nevadí. Dal som si tu fajnový burglík a pozrite, čo hneď ku mne pribehlo. Zlaté dievčatko. Tu budú mať zrejme tých veľa žobrajúcich detí. Dal som jej 25 centov, tisícku, no. Ako. Nemám tu už veľa zase, ale... Neviem, no. Je 5:45 ráno. Na korónku ešte všetci spia, pozerajte na to. Východ slnka, ktorý následuje. Tuto niekde, nad tou plážou. Tu som poprosil takého uja, nech mi otvorí obchod, že som hladný. A že niečo si kúpim, tak stiahol role tu hore, tu sedel. A niečo som si kúpil na jedenie. Keď sa otvoria reštiky a vyjde slnko. A pamätáte si na tú babku na Siam Reape, čo mi chcela Oreo predať za 3 doláre? Také malé Oreo. Tak pozrite, čo som tu kúpil. Veľká krabica Oreo. Za 4 doláre. To je cenovka. Je to trošku iné Oreo. Podľa mňa ešte lepšie. Poďme sa pozrieť donútra. Vôbec netuším, čo tam je. Ale to budem jesť niekoľko dní, takže 4 doláre mi prišla ako dobrá cena. Toto stalo 25 centov, sušenka a energetický drink kambodský. Dosť mi to chutí, namotal som sa na to, ale zrejme to nie je strave. A kúpil som si ešte jeden, lebo kým vyjde slnko, tak bude chvíľu trvať. Poďme to otvoriť. Takýchto čokoládových je tam 12, jedno stojí v prepočte, tým pádom 33 centov. Čiže je to ako hento, len toto čokoládové je lepšie, toto stojí 25 centov, toto 33, takže podľa mňa dobrý deal na to, že sme na dovolenkovom ostrove. Všimajte, čo je tam vzadu, už vychádza slnko, už to tu bude vysvietené celé. A takáto je atmosféra na ostrove Korong o 6:30 ráno. Tu hore som mohol bývať v tomto okne za 20 dolárov, bez klímy. Ale mal by som tam ventilátor. A tu vedľa bývam ja. Tam tá búda. Tuto.
Len je to tam také o polovičnú cenu, len je to také riskantné, bojím sa, že keď prídem, nebudem mať veci. Není tam ani Wi-Fi, ani teplá voda a plus taký zámok, no. Aha, tu sa asi raňajky robia, super. Idem si odnes veci a rovno sadnem na raňajky. Okrem psíkov, tu máme aj polotovárika od KFC, ktoré si prišli vychutnávať východ slnka. Aj kambožanky už stávajú. A aj psíci. Je tu zveninec. Turisti ešte spia. To je tam lietadlo? Aha, nie, mám špinavý displej. Až lietadlo tam letia, to niečo som mal na displeji. Hraboši! Východ slnka. Ja si to užívam, ako včera som išiel veľmi skoro spať, lebo už som to nedával. Čo sa tu deje? Ide sa tu páliť? Ide sa tu páliť. A takto tu vzniká... Takto tu vznikajú nové produkty od KFC. Takýmto spôsobom. Čierny naskočil na bielu. A nadržanie, pozri, aké tanečky robí. A ona už tiež získal si jej pozornosť, už pozerá. A išiel som spať o tej koľkej 6, zobudil som sa o 3 ráno, som nevedel zaspať, tak už sa tu motám, ale našťastie už sa reštaurácie otvárajú všetko a pôjdeme sa o chvíľu napapať. Prečo má henten sekeru? To sa mi neľúbi. Vzhľadom, že ide z miesta... Kde vlastne moje ubytko? Aha, moje ubytko je tam. Som si myslel, že ide z miesta mojej izby. No a takýmto spôsobom prebiehalo ráno na ostrove Korong. Ja sa pôjdem trošku ešte na izbu vyvaliť a... Potom sa sem vrátime, keď tu bude živšie a oveľa viac svetla. Pretože slnko síce už je nad obzorom, ale stále je tu také šero pri tme a málo života.